O priečku vyššie skončila Američanka Stacey Simonsová. 30-ročná fitnesska z New Jersey sa už v Európe cíti ako doma. Štartovala na podujatiach vo Fínsku, Dánsku, Taliansku, Švédsku a Maďarsku. 8. z minuloročnej Olympie skončila v Bratislave na 2. mieste. V júni sa ešte podala i druhá v poradí Stacey Simonsová zo Spojených štátov amerických. Tretie miesto patrilo Alexandre Kobyliakovej.